vyčistím ho sám.sk. Takže máme na motorke tlmič, hej, namontovaný. Dáme si dole lízatko. Bez toho by sme to nespravili. KTM-ka bohužiaľ má túto trošku vzadu zložitejšie, takže ochranu pérovania je to na jednu stranu dobré, na druhú stranu pre tento vynález trošku zložitejšie. Takže zhodíme si buď pérovanie, ukážeme na tom na druhom. Na motorke sa to dá takisto robiť. Dáme si lízatko preč, takže prichádzame k tomu. Zobereme šrobovák, uchopíme šrobovák. Odistíme si tú prachovku pekne jemne, tak aby sme ju nerozbili. Hej, po všetkých stranách pekne si dáme. Dáme ju dole. Tu býva väčšinou bordel, vazelínky trošku tam býva, takže nemusíme sa čudovať. Zobereme čistič, hej, vystriekame, celé to vystriekame, prebehneme. Dobre, vyčistíme si jednu, len prachovku, hej, samozrejme vidíme, ako nám to tu píše. Zobereme si nejaký papierik. Takže spodnú prachovku vystriekame, bordel najväčší z toho dole, hej. Chytíte tlmič, stlačíte ho, vidíte, robí krúžky, takže vieme, že teče. Nachystáme si špeciálny čistič, Mišo vyčistí to. Zavedeme ho donútra až pod bufero a vyčistíme celý tlmič krásne, si to uchopíme a krásne celý tlmič, ako si to zastrčíme pod to donútra, celý tlmič pekne točíme dokola, hej, zastrčíte si, aby ste cítili, točím dokola a krásne tú špinu dáme von z toho tlmiča, hej. Vyťahnite, vyčistíte von takým štýlom. Toto je vazelina, za normálnych okolností by išiel odtiaľ bordel, hej, takže to máme vyčistené toto, vnútorný. Semering, skúsite, či to ešte teče, neteče to, tak samozrejme pekne to poutieram, pohrám sa s tým, vystriekam všetko znútra, zvonku. Není špatné možno kompresorom podľa toho, ako chce, nie donútra striekať bordel von. Dobre, vyčistíme si túto prachovku takisto. Hej, dáme, vystriekate ju, zase potočíte to, pobeháte s ňou hore. Vyčistíme, poutierame. Nie je špatné naniesť jemnú vazelinku. Sú na to originál. Vazelinku jemne naniesete sem, aby to nejak držalo. Dáme hore. Máme na motorke pérovanie. Takže dáme hore, zatlačíme, pozrieme sa na každej strane, aby sedelo. Utreme